to vás akože teraz už odtiaľ toho nedostaneme? Tiež by som bol rád niekde inde, nemyslíš si? Kde v nebi? V pornokine napríklad. Veľké plátno, silný zvuk a vreckou. Keď niekto tvrdí, že vidí duchov, tak sa väčšinou volá do bláznica. Studená voda. Môj jednoký hatunka ťa mi našepkáva, že je čas na povedný sexík. Musia ísť domov. Podržíte mi na chvíľu kufor? Čo v ňom máte? Niečo, čo mi pomáha v ťažkej chvíli. Vibrátor? Valer, urob niečo. Ty vole, Leonard, ja som tej ženskej. Kúkaj, ja mám cicky aj vaginu.